Dobrý deň. Dobrý deň. Vítame vás pri experimentálnom štúdiu JASPIS. Dnes by sme nadviazali na prednášku mlčanie, ale ešte predtým, než by sme nadviazali na tú prednášku mlčanie, by som sa rád opýtal jednu vec. Človek, keď začne ísť, čo hľadáte a ďalšie prednášky, tak zrazu zistí, že ani ten krmý článok nevie udržať, ale nie, že udržať niekoľko mesiacov ani v jednej. Má teraz ten človek pokračovať v ďalšej prednáške, alebo stále byť na tom, na tej prvej a stále sa snažiť len ten krb udržať myšlenok? Ako ďalej ísť teraz? Lebo také to je trošku metúce. Dúfame, že táto otázka bola hodne na mlčaní dostatočne dlho a nejaké odpovede už s človekom prichádzali. Tak samozrejme, pozrite sa, kuchárka varí obed. Keď ho pripáli, má začať od začiatku, alebo niečo z neho, čo sa dá zjesť, dať batanie hladným vokom. Samozrejme, niečo z toho, ako čo sa nie celkom podarilo, dá sa ako v tom pokračovať a niečo treba od znova zase. Ten život umožňuje naozaj dennodenne toľko situácií riešiť, výchova detí, partnerský vzťah, práca, vzťahy na pracovisku. Čiže tých vecí je tak ohromné množstvo, že keď v jednej sa to človeku nezadarí, často máme, že človeku sa darí v práci, ale nemá partnera alebo partnerku. Alebo ak má, nemá dobrý vzťah. Alebo naopak, má krásny vzťah a nevie si nájsť prácu. Treba si uvedomiť, že keď človek ten Boží zákon sejby a žatvy, fyzikálne povedané akcie, reakcie, vie použiť v jednom prípade, skúsenosť toho jedného prípadu vie preniesť do druhého. Minimálne tú dôveru, by ste váška ten zákon pôsobí, však tu som si to oskúšal, robotu som si našiel, tak keď budem miesto toho, že chcem mať ženu, vo vnútri hutniť, chcem byť doplnením ženskému princípu, určite aj v tejto veci sa to pohne. Tu je proste veľmi podstatné, aby človek si uvedomil vlastne tú šírku. Ani nie tak, akože čítať znovu tú prednášku od slova do slova, naučiť sa ju naspamäť, ale tú šírku a hĺbku toho, čo sa tam píše, že keď zavriete oči, zapchate si uši, nos, v tej chvíli vnímate vlastne svoje bytie, svojho ducha, svoje ja. Nie sú racionálne podnety zvonku. A teraz, toto je priestor, ktorý vlastne musíme objaviť a objaviť, čo tam je a to, čo je tam dobré, zosilniť a to, čo je tam zle, jednoducho poupratovať. Hnusný sused, ja teraz hutním mlčanie a tam búcham niečo na radiátor. No tak to si špiním to prostredie. Tak prajem tomu susedovi, aby takúto prácu vykonával proste v normálnom dni, nie po 22. Prajem mu to zo srdca, veľmi silne. Buď sused prestane, alebo zrazu počujete, že aaaaaa! A prestal. Takže to sú veci, keď človek si zavrie tie oči a pozerá sa, tak zrazu môže objaviť ten svet, ktorý nie je viditeľný ani aura kamerám, ani proste žiadnym zatiaľ prístrojom, ale v ktorom živo formuje konkrétne prejavy myšlienkových foriem, dobrodejov, démonov, proste obrovský živý svet. A teraz tento svet poupratovať a naučiť sa používať proste nie je možné bez znalosti tej zákonitosti, ktorá tam funguje a je tá istá, ktorú sa učíme vo fyzike. Akcia vyvolá reakciu opačného smeru a zákon rezonancie. Predstavíme si dva druhy myšlienkových foriem, hej, ktoré môžeme hutniť v mlčaní. Jedna je úplne plochá. Človek pozera nejakú telenovelu, proste niekto sa tam pohádá. Našťastie už na druhý deň pozera ďalšiu telenovelu, až nehutní tú prvú. Ale do obeda v robote rozpráva s kolegyňou, vieš toto, toto a tam a vieš, ako podviedol ju a čo spravil. No ale večer je pokračovanie, tak už sa nevracia k tomu prvému, už zase niečo iné. A je to plitké, nie je to, že človeku by sa to začalo diať v živote, lebo by si to začal priťahovať ten dej.
ale sú panie telenovelistky, ktoré chutnia vnúčaní ten dej tak, že začnú ho prenášať na svoju dceru, na svojho zaťa. No a ty si tak, jak ten Fernando, a to počkaj ešte, čo ja spravím ti, lebo ty určite podvedieš moju dceru, a už dopredu podsúva tomu človeku v myšlienkovom svete, ktorý silne prežíva, už nie je plitko, jak v prvom prípade, pozerá to novely, ale vzťahuje na ľudí, ktorých má rada alebo nemá rada toho zaťa, a začne tam hutniť proste procesy, ktoré môžu dopomôcť k niečomu, čo vôbec nechce. Toho, že maluje čerta na stenu. Čiže treba si uvedomiť, že sú dva druhy tých myšlienkových foriem. Jedna forma, tá plitka, je vlastne plitvaním síl na niečo, čo neformuje nič tvorivé. Druhá reálna je v tom priestore sformuje. Tak jak v tlakovom hrnce sa kurá rýchlejšie, uvarí, sformujem myšlienkovú formu. Niečo chcem pomôcť zaťovi, synovi, bratovi, sestre, manželke, dcere, lebo je smutná. Chcem ju nejak potešiť. Neviem, čo mám spraviť. Idem to hutniť močaním. Čím by som ju mohol potešiť? Nehovorím o tom. Hej, ahoj, Fero, chcem potešiť dceru. Jak ty tešíš dceru? Nie, proste hutním to, sledujem priestor, čas, čo sa deje, vnímam podnety. Takže aj keď krvný šanát neudržím čistý, ale ja toho už udržím, dajme tomu na minútu to nezvládnem, chytím ten kniel, ale začnem špiniť, ale potom sa ochudním a ak to zase začnem udržovať, tak môžem ísť ďalej pevne chcení alebo hutním mačným. Je to jak ladenie televízora. Mm-hmm. Hej, preladím, nahnevam sa na šéfa, hej. A keď som neutniel, že čím poteším tú dceru, tak som dostatočne dlho pozeral tú búrlivú telenovelu, ako tú hádku so šéfom. Ale teraz proste si spomeniem, a tú dceru som chcel potešiť. Prepnem kanál, rodič hľadá, ako potešiť dceru. Čiže v tej chvíli sa už opäť venujem svoju silu, svojho ducha, to magnetické pôsobenie na formovanie tej myšlienky, ktorú hutním. Čiže celý prejav ľudského ducha ako taký je magnetický. Všetko, čo súvisí so silou, ako ktorú pomenovávame, tak reálne si ju vieme predstaviť ako fyzikálny magnetizmus. A teraz čím je väčšia tá sila tej myšlienky, tým viac priťahuje rovnorodé. Alebo keď je tá myšlienka slabá, sama je priťahovaná k rovnorodému. A teraz tu je veľmi dôležitý ten proces, že ja okrem toho, že toto hutní, musím mať správne naladený vektor. Chcem mať veľa peňazí, veľký plat. Hej? Ku komu sa pritiahnem? Alebo pritiahnem niekoho, koho zamestnám? Väčšinou v tomto procese sa pritiahnem nejakému podnikateľovi, ktorý tiež chce mať veľa peňazí, ale oveľa viac to hutní v živote ako ja. On mi to aj slúbi, aj dvakrát taký plat, jak mám tej firme, od ktorej odchádzam, a na výplatnej páske to nie je realita. Čo budem robiť? Zlý šéf? Nie. Ja som niečo vyslal, chcem mať, a toho som priťahol pritiahnutý k niekomu, to tiež chce mať, ale oveľa viac. Teraz je veľmi dôležité tomu duchovnému chceniu, tomu dobrému chceniu dať ten správny vektor v tom dávaní, aby mi mohlo byť dané. Túžbe ku svetlu chcem byť doplnením ženskému princípu. Hej, chcem dávať, chcem pomôcť tej dcere, chcem ju potešiť. Chcem dávať to, čo som si ja priniesol na zem, ako dary, čo mám vo tlačkoch prstov, niečo jedinečné. Nemusím vedieť ani, čo to tam je. Stačí, že využijem ten zákon hutním mlčaním, že chcem dávať tie svoje dary. A je mi daná možnosť v živote. Takže na to, aby ona prišla, stále sledujem v tom myšlienkovom svete tú myšlienku, hutním ju, hutním ju. A keď sa mi zdá, že to ide nejak pomaly,
Že už prešiel týždeň a ešte žiadna ponuka práce, žiadna žena mi neprišla do cesty, nenašiel som to, ako potešiť tú dcéru, tak môžem tom hutnení zosilniť ten magnetický účinok precítenou modlitbou. Páne, prosím ťa, tak veľmi chcem potešiť tú dcéru. Pomôž mi. Svojou silou nestačím na to, ale tvoja sila je neobmedzená. Chcem z ní sprostredkovať, aby som na to prišiel. Čiže tu, v tom procese, opäť aj keď znovu sa človek nahnevá na toho šéfa, ale tú vec, ktorú hutní, prežiari ešte precítenou modlitbou, má to vplyv spätne aj na tú hádku so šéfom, aj na vzťah, aj na ďalšie veci v živote, pretože láska, keď sa delí, ona sa nezmenšuje. Proste to, čo vysielam jedným smerom, vyžaruje v mojom vyžarovaní, v mojej aure a spätnom účinku je oplodňované. V skutočnosti ja nič nevyžarujem. Treba si uvedomiť, že ja na tom druhom brehu len skladám. Hej, sú tam kocky, ja skladám. Maličky sme sa hrali, hej, boli tam rôzne obrázky, keď sme tú kocku poprekrúcali, aby sme videli ten druhý obrázok, chvíľu nám to trvalo. A tak aj na druhom brehu skladáme. Totižto my nič nové nikdy nevytvoríme. To sme už hovorili dávno, že tie predobrazy sú ku všetkému. Či ako má vyzerať vzťah, či ako mám nájsť, ako to zamestnanie, ktoré ma bude tešiť, ako mám potešiť tú dceru, to všetko sa vznáša okolo nás, len tým magnetickým účinkom, že chceme to dávať, začneme priťahovať jednotlivosti a poskladá sa nám to na tej druhej strane ako tie kocúočky a zrazu uvidíme ten obraz. Zrazu je to to, jak Mozart chodil, jak Leo v klietke a zrazu ho to napadlo. Takže to nie je to niečo len zrazu. Keď človek dá k tomu tú precítenú modlitbu, tak okrem toho, že z toho priestoru, čo sme už viackrát hovorili, myšlienkový svet náš je 50 km okolo nás, sa prelína s myšlienkovými svetmi iných ľudí. A teraz naše myšlienky potešiť dceru sa spájajú s myšlienkami iných ľudí potešiť dceru a vlastne oplodňujú tú nášu. Pokiaľ tá naša je hutnením v mlčaní a precítenou modlitbou veľmi silná, natiahne všetky zrealizované živé myšlienkové formy iných rodičov, ktoré celú tú potešili. Máme toľko nápadov, že nevieme proste, ktorý skôr uskutočí. No, a tento stav v tejto dobe, keď teda je to už po magnetických kopu žiarení, teraz tie reklamy na človeka nedobre vplývajú, strelky, to stav, všade učiteľka, všade rádio, všade tie billboardy, teraz ten myšlienkový svet je taký, aký je, že teda je tam, fakt je to proste čoliš karedé. A ako dostať sa do toho stavu, že teda začnem len tie pekné myšlienky vidieť, alebo priťahovať, alebo proste sa teda napájať na tie centrály svetle? To je otázka slobodnej vôle. To sme riešili hneď na začiatku, že človek, keď chce napredovať, musí splňovať dve podmienky. Musí byť aj ochotný, aj schopný. A my nerobíme tento program ako na to, aby sme lanárili niekoho do nejakého nového náboženstva, alebo to božie sekty, alebo niečoho podobného. Vysvetľujeme, ako použiť Božie zákony, prírodné zákony, fyzikálne zákony v dennodennom živote na vylepšenie. Tú prácu, bez práce nie sú koláče, si človek musí spraviť sám. On sa môže rozhodnúť, že je to pekné, ale kašlem na to, ide box, tam ho dá dole, proste krv tam bude, páči sa mi to. Hej. Alebo môže proste pod tým tlakom tých vyžarovaní internetu, médií a tak ďalej, proste byť jednoducho zviazaný. Skutočný život nie je hmotný, je duchovný. Keď je človek zviazaný duchovne rôznymi materiálnymi vecmi, ktoré stále uprednostňuje pred svojim tvorivým rozvojom, pre ktorý vlastne na zem prišiel, je to jeho slobodná voľba. Ale Božia sila mu prináša spätné účinky. Hej?
ťahá ho to niekam, keď pozerá ten box, kde bude nejaká bitka v krčme, proste na parkovisku a tak ďalej, kde proste môže si vychutnať to čosi ešte viac. Aj priamo vo fyzickom svete, nielen sa dívať na to na telke. Totižto vlastne tá zvyšujúca sa sila, o ktorej stále hovoríme, zrýchluje spätné účinky týchto našich sejeb, aj utnených mlčaní. Niekto chce šéfovi trestnúť po hlave. No, nahutní si, že jemu niekto trestne po hlave. Hej, niekto nadáva na toho šéfa, ale skrýte. A tak sa to nahutní proste každý deň, že nezbadá, že šéf mu stojí za chrbtom, robí si z neho srandu, nadáva, aký je krpatý, tučný, neviem čo všetko, ako mu vylepí, keď príde do roboty a už má výpoveď. Hej, dotiahol to v mote tam, kde to vôbec nechcel. Ale teraz, čo je, že chcel, nechcel? Veď on, keď ho zosmiešňoval, ako týždne, mesiace, hej, tak vlastne to sialo, že príde ten spätný účinok. Čiže nemôžeme sa do nekonečna vyhovárať, keď nám padne tehla na hlavu, že ale ja som nechcel byť zlý. Ale to, čo môžeme povedať si, dnes začnem s tým, že tým dobrým chcením a tým vedomým životom spravím čiaru, že do tohto dňa rozuzlím všetko zlé, chcenie, myslenie, reč a konanie, čo som doteraz uskutočňoval, pretože začnem sa vehementne snažiť už len o tie dobré sejby. Nemusím to spraviť, môžem to spraviť. Aký je veľký rozdiel, to človek pocíti, až keď si to odpracuje, pretože vlastne bez práce nie sú koláče, ale s prácou určite. A s tou prácou zrazu si nájde partnerku. Ale nie takú, ktorá chce mať muža, jeho peniaze, jeho svaly a neviem čo všetko, ale takého, ktorý chce byť doplnením ženskému, ktorý hľadá, ako ju potešiť, ako vlastne ona povie, čo treba robiť, on hľadá, ako na to, proste iný nájde prácu, takú, čo ho baví, iný nájde spôsob, ako potešiť tú dcéru, že zrazu človek zistí, že tie Božie zákony fungujú. Toto prajeme naozaj každému jednému človeku, ktorý pozerá tieto relácie, aby si to skúšal v praxi, aby zistil, že fakt to funguje, lebo potom už od toho nevie odísť. Dá bokom internet, televíziu, proste sústredí sa na živých ľudí okolo seba, ktorým môže posielať, aj keď nie je bezprostredne pri nich, aj na diaľku, nejakú peknú myšlienku, niečo nádherné. Takže ľudský duch je silnejší ako to všetko, to už je v momente, keď chce a snaží sa činí. On je silnejší aj vtedy, keď mu padá tela na hlavu, lebo on to spôsobil tlakom svojho ducha. To len prišiel pozemský účinok do pozemskej hmoty k prejavu, jeho duchovného chcenia, jeho rozhodnutia. Čiže aj to, že je zamurovaný tými médiami, on sa k tomu rozhodol, keby sa k tomu nerozhodol, by nebol zamurovaný. Tie spätné účinky prišli, padli mu na hlavu. Hej? Na to, aby mu padlo na hlavu niečo iné, alebo prišlo niečo pekné, musí dať ďalšie rozhodnutie. A my tých rozhodnutí denne robíme obrovské množstvo a ide o to, aby sme ich robili vedome s cieľom, že toto keď chcem žať, tak toto musím siať. Takže ak opäť tá relácia pomôže nám kupredu v týchto veciach, tak budeme veľmi radi. Dovidenia. Ďakujem.